Ahojte, je to vaša LPS Viva. A keďže od minulého videa mi pribudlo docela dosť dog, tak som sa rozhodla natočiť ďalšie. Prajem peknú zábavu. Dogy vám budem ukazovať v poradí, akom som ich ja dostala. Takže moja prvá doga bola Pinky. A keď som bola malá, tak som si kúpila sáčok a tam som ju dostala. Moja druhá doga bol Tom, ktorého som si objednala z bazáru 2 roky dozadu. Moja tretia doga je Kiara. Tu som si takisto ako Toma objednala z bazáru. Moja štvrtá doga je Rita, ktorú som zadarmo dostala od kamarátky, ktorá LPS už nezbiera. Moja piatá doga bol Samo, ktorého som vymenila za jazvečíka LPS Kai. Zdravím ťa. Moja šiesta doga je Gabriela, ktorú som vymenila za... už si presne nepamätám čo. Proste som ju vymenila. Moja siedma doga je Kristy. Je to moja custom doga, ktorá predtým vyzerala nejak takto, ale bola v hrozne zlom stave. Tiež som ju vymenila, tak som sa ju rozhodla customovať. A tak toto skončilo. Moja 8. doga je Richard, ktorého mi požičala kamarátka, ktorá LPS už nezbiera, ale nechcela ho dať preč, tak povedal, že mi ho bude požičiavať na seriály. Takže teoreticky je môj, ne? A moja 9. a posledná doga je Stella, ktorú som dostala len pre pár dňami a objednala som ju z bazáru. Stálo ma 35 €, čož je dosť, ale boli k nej aj nejaké veci a je to moja vysnívaná doga, takže v pohode. Takže to boli všetky moje LPS dogy. Snáď sa vám videojko páčilo. Ak áno, nezabudnite hodiť nejaký pekný komentár alebo like. Lúči sa s vami vaša LPS Viva a ahoj! Oh shit. To bol divný koniec. No čo už. Takže ahoj!